Keď máte starého psíka na prechádzke, vidíte, že krýva. S mačičkou to tak veľmi nevidíte, ale práve tieto situácie vám ukážu, že koľko reálne bolesti si nesie každý deň a mali by sme to riešiť. Dobrý deň prajem, moje meno je Dušan Magic, som súkromný veterinárny lekár, pôsobím v Banskej Bystrici, venujem dominantne internej medicíne malých zvierat, najradšej a v podstate to, čo ma živí, sú psy, mačky. Vidíme, že aj mladé zvieratá, ktoré niekedy dostanú do vienku zlú genetickú výbavu, trpia rôznymi degeneratívnymi alebo zápalovými ochoreniami. A ako starneme, aj zvieratám sa na pozdejšom veku začínajú teraz zvyšovať zdravotné problémy, ktoré sú sprevádzané či zápalom, alebo sú to ochorenia degeneratívne. Jedným z našich najväčších nepriateľov, s ktorými vlastne bojujeme pri zvieratách, je bolesť, ktorá je často spájaná teda zápalovými procesmi. Zápalové procesy sú do istej miery v tele žiaduce, ale keď už je toho veľa, tak už to potrebujeme potláčať. Máme veľkú škálu liekov, ktorými vieme uľaviť pacientovi, či sú to nesteroidálne alebo steroidové preparáty, ale vraciame sa ako keby k tomu, že siahame aj po prírodných produktoch, ktoré boli aj modernou medicínou, vlastne moderná medicína potvrdila ich fantastické benefity, tým, že dokážu tento zápal držať v tých správnych mierach, aby sme využili to, čo je na ňom dobré, ale potlačali sme jeho nadmerné prejavy a bolestivosť. Jedným z týchto preparátov je aj preparát Antinol, ktorý je výbornou skladbou omega kyselín a jeho benefit je pre mňa aj ten, že je to preparát, ktorý je z dohľadateľných prírodných zdrojov. A čo je veľmi dôležité, je aj to, že tieto preparáty so sebou nenesú takú mieru vedľajších účinkov, s akými sa stretávame pri niektorých preparátoch z klasickej medicíny. Omega kyseliny majú nezastupiteľnú úlohu v potláčaní zápalu v mnohých orgánoch. Jednak sú to veľmi často sledované v bežnej praxi ochorenia pohybového aparátu, kde vlastne to, čo bolí a čo spôsobuje to krývanie alebo nepoužívanie končatiny, je zápal, ktorý vznikol v chrupavke, kĺbu, alebo teda vo väzivovom aparáte alebo vo svalovom aparáte. A tu na práve tieto omega kyseliny, oni spôsobia to, alebo regulujú tieto zápalové procesy v tele takým spôsobom, že výrazným spôsobom znižujú množstvo tzv. Zápalových mediátorov. To sú látky, ktoré priamo regulujú už tkanivé mieru a intenzitu a rozsah toho zápalu a vytvárajú aj menej aktívne zápalové mediátory. Tým pádom vlastne ten proces bolí menej. A keď bolí menej, nepotrebujeme dávať toľko ťažších alebo menej populárnych liekov z kategórie analgetik. Čo je fantastická výhoda. Ich nástup nemusí byť veľmi rýchly, nie je tak rýchly ako Ibalgin, ale už to, že my ich výhoda je to, že my ich môžeme používať dlhodobo a tie vedľajšie účinky jednoducho sa neobjavujú. S preparátmi, ako je Antinol, vieme ovplyvniť výborne alebo vieme pomôcť kardiovaskulárnemu systému, kde dochádza ku výraznému posilneniu steny ciev, tým pádom sú odolnejšie. Mnohí možno aj viete, že omega kyseliny majú fantastický benefit aj v nervovom aparáte. Vzhľadom k tomu, že vieme aj, že základná časť alebo látka, z ktorej je mozog postavený, je práve tuk, tak my cez tieto omega kyseliny ho vieme ľahko ovplyvniť a vieme ho udržať vo výbornej funkcii. A tieto omega kyseliny jednak ovplyvňujú celkovú fyziologickú kondíciu neurologického tkaniva, ale zároveň, čo je aj pre nás dôležité, je to, že majú aj pomerne silný antidepresívny účinok.